Košická hlavná ulica sa zmenila na župné mestečko. Vyvrcholenie župných dní si nenechali ujsť ani úspešní olympionici. Košický samosprávny kraj opravuje ďalší most. Vodiči v Michalovciach sa dočkajú zrekonštruovaného úseku na Vinianskej ceste v priebehu 6 mesiacov. Východoslovenská galéria v Košiciach slávnostne otvorila pohyblivú krajinu. Poďte spolu s nami navštíviť oázu pokoja v krajskom meste. Zábavné aktivity, umelecké vystúpenia, no predovšetkým rozmanitosť kraja v jeho všetkých podobách. Župné dni predstavili východniarom to najlepšie, čo ponúka Košický kraj. Mali sme dokopy 15 miest v rámci kraja, kde tieto dni župy prebiehali a naozaj chceme ukázať to a povedať to, že celý Košický kraj aj východné Slovensko stojí na ľuďoch, šikovných ľuďoch, úspešných ľuďoch a preto sme zavolali naozaj všetkých šikovných ľudí, s ktorými spolupracujeme a chceli sme ich ukázať, ich prácu. A som veľmi rád, že tisícky ľudí si našli dneska cestu, aby si pozreli túto šikovnosť, tieto úspechy. Každý piatok ožil župnými dňami iný región, a to v podobe dní otvorených dverí krajských organizácií. Program odštartoval na Gemeri, pokračoval na Spiši a na Zemplíne. Vyvrcholením bola slávnosť na Above, kedy sa námestie Maratónu mieru v Košiciach premenilo na župné mestečko. Chceme zároveň týmito dňami župy, ktoré začali 23. apríla tohto roku, otvoriť sa verejnosti a ukázať všetko to, čo naša župa robí, čo Košický samosprávny kraj zabezpečuje. A chceme zároveň ukázať aj na inovácie a novinky, ktorým sa venujeme, ako sú napríklad vodíkové projekty. Preto si obyvatelia alebo ľudia mohli dneska vyskúšať vodíkové bicykle na našom župnom úrade. Zároveň si ľudia mohli pozrieť našich šikovných remeselníkov, to, čo naši šikovní študenti produkujú na stredných školách, čo vytvárajú, aké študentské podniky majú. Návštevníci si mohli vyskúšať remeslá, ochutnať tradičné jedlá, na najmenších čakala mini zoo, na dospelých zas diskusie s predstaviteľmi kraja. Veľký športový úspech s východniarmi oslávili aj hokejoví olympionici a paraolympijská lyžiarská špička, ktorých rodiskom je Košický kraj. Milé gesto od Košickej župy, od samosprávneho kraja, že si na nás spomenuli, že nás chceli oceniť. Takže veľmi, veľmi si to vážim a je super, že prišlo toľko ľudí a vyšlo nám krásne počasie. Tak je to určite veľký úspech pre nás športovcov z tohto kraja a od malička si myslím, že všetci, ktorí preto veľa obetovali, tak je to také trošku zadozučinenie a myslím si, že všetci traja, že sme tu dnes boli, aj tí, čo tu byť nemohli, určite si to veľmi vážia. Poriadnu dávku umenia predstavili aj krajské divadlá, galérie, múzeá a knižnice. Nechýbal ani folklórny súbor Železiar, koncerty kapiel ako Peter Bič Projekt či Peter Cmorík. Košický samosprávny kraj začal s komplexnou opravou mosta cez rieku Laborec na Vinianskej ceste v Michalovciach. Dôvodom rekonštrukcie je jeho zlý stavebno-technický stav. Tento most sa podľa posudkov nachádza v stavebno-technickom stave 6, z celkového počtu 7, čo znamená veľmi zlý. Tento most síce nepatrí medzi najstaršie v kraji, postavený bol približne pred 40 rokmi, avšak v minulosti bola výrazne zanedbaná jeho údržba. Z tohto dôvodu Košický samosprávny kraj zaradil tento most medzi tohtoročné investičné priority a na jeho rekonštrukciu sme vyčlenili potrebné finančné prostriedky. V rámci rekonštrukcie bude odstránený poškodený betón, nosníky sa budú natierať ochranným náterom a buduje sa nový mostný zvršok. Súčasťou prác bude aj úprava brehov rieky Laborec. Vzhľadom na to, že výrazne poškodený je aj Stráňanský most, ktorý sa nachádza v majetku mesta Michalovce, tak sme museli upraviť projekt rekonštrukcie. Pôvodne sa mala táto rekonštrukcia realizovať za úplnej uzávery dopravy, pričom doprava mala byť vedená po obchádzkovej trase práve cez Stráňanský most, ale keďže aj na tomto moste je obmedzená doprava, tak sme ten projekt rekonštrukcie upravili tak, že doprava je vedená v dvoch jazdných pruhoch,
keďže ide o štvorprúhovú komunikáciu. Most je teda počas rekonštrukcie prejazdný v dvoch jazdných pruhoch. Veríme, že Michalovčania alebo teda obyvatelia Zemplína strpia tieto dočasné dopravné obmedzenia, pretože odmenou teda bude most, ktorý bude bezpečný a takisto komfortný. Práce na moste cez rieku Laborec na Vinianskej ceste v Michalovciach si z krajskej kasy vyžiadajú takmer 800 000 eur a potrvajú približne 6 mesiacov. Východoslovenská galéria v Košiciach slávnostne otvorila pohyblivú krajinu. Predstavenie projektu zrevitalizovaného nádvoria sa uskutočnilo za prítomnosti spolutvorcov projektu, členov laboratória architektúry krajiny Labák a kolektívu Spolka Plus. Na otvorení zahral sláčikový orchester Muzika Juvenalis pod vedením dirigenta Igora Dohoviča. Tento projekt bol podporený cez internú výzvu Košického samosprávneho kraja Tradície inšpirujú inovácie, ktorá vlastne pomáha rôznym kultúrnym organizáciám zveľaďovať priestory a zlepšovať služby. A vo Východoslovenskej galérii bol už tretíkrát podporený projekt. Najprv to bola knižnica, potom to bolo prebudovanie vstupnej dvorany a vytvorenie aplikácie digitálnej. A teraz sme sa rozhodli počas pandémie zrevitalizovať nádvorie, ktoré predtým bolo veľmi pusté, nedal sa tu tráviť čas, nebolo tu žiadne sedenie, nebola tu zeleň. Pohyblivá krajina ponúka návštevníkom možnosť vnímať umenie, pozorovať rastliny či načerpať novú energiu. Stáva sa súčasťou mestskej fauny a flóry. My sme na tento projekt oslovili Laboratórium architektúry krajiny a krajinných architektov, ktorí nám pomohli vymyslieť mobiliár, ktorý sa dá presúvať, v ktorom sú zasadené rôzna druhová skladba rastlín, ktoré zlepšujú klímu nielen na nádvorí, ale aj v meste a na planéte. V urbánnom prostredí dlaždených chodníkov je takzvaný vzácnou a dôležitou súčasťou. Zohráva úlohu v boji proti environmentálnej kríze, ktorej v súčasnosti čelíme. My sme vlastne do toho vniesli taktiež rôzne formy usporiadania, pretože pohybuje krajina práve môže slúžiť aj ako modulárne nejaké subjekty, ktorými vlastne môžeme ten priestor podľa požiadaviek vlastne členiť. Či už sa jedná o vernisáž, či už sa jedná presne o koncert, alebo čokoľvek iné, alebo práve pandemickú situáciu, kedy potrebujeme vlastne dodržať nejaké odstupy. Vybrané stromy, kry a trvalky sú jedinečné svojim vegetačným cyklom, spôsobom kvitnutia, ale aj štruktúrou a farebnosťou listov. O ich krásu a zdravie sa budú spoločne starať zamestnanci a zamestnankyne galérie. Naša spolupráca vlastne vznikla tak, že teda bol ešte obdobie pandémie a práve náš kolektív mal za sebou takú prácu, kedy sme riešili usporiadanie priestorov v rámci pandémie, teda že čo znamená reálne 2 metre, koľko je tá odstupová vzdialenosť, ako to môžeme vlastne cez naše telo precítiť. A vlastne práve na základe tohto sme boli oslovení a prizvaní do tejto spolupráce. Pohyblivú krajinu v priestoroch Východoslovenskej galérie si návštevníci môžu pozrieť každý deň počas otváracích hodín galérie.